Mladíkov proti Pávekovi prvú príležitosť zápasu a pohral sa s ním teda veľmi pekne. Nič teda dobré na seba vedomie mladého obrancu hneď na úvod. Začiatok ťažší, áno, hneď dostali jasličky a tu treba Marčeliu vytiahnuť. Tá individuálna akcia, ktorá mu vyšla, 1 proti 2 bol, dostal sa, vidíme, cez jasle a veľmi úmne to dával na prvú žrť, ale žiaľ pre neho to nevyšlo, ale musím povedať, že Pávek potom... Pozrime, ako teda s ňou naložil. Presne, to bola prvá nejaká vážnejšia akcia 15. minúta. Vidíme, že Barsegian nebol dovtedy nejako v hre a hneď zobral na seba a vidí tú strelu, že je tam možná na prvú žrť prekvapivú. Medvedev tam ešte dobiehal. Áno, dobrý zákrok brankára Trenčína. No a aj v 22. minúte bol tento arménsky krídelník v permanencii, pretože, ak sa nemýlim, tak aj tieto okamihy, toto je ešte Toličov pokus. To bol Ihnatenko. Vlastne po rohovom kope, áno. To bol zahratý dobrý signál. A tuto myslím, že je to, čo chceš povedať. Je to tak. Tak sa pozrime na teda akciu Slovana, ktorá vyvrcholila teda žrďou Barsegiana. A toto sú centimetre. Ako aj Marčeliho žrť, aj toto Barsegian, toto má veľmi silné. Už bol v boxe, dvihol hlavu, tuto vidíme. Pozrie sa, vie, čo chce robiť. V každom prípade záver polčasu priniesol teda z nášho pohľadu pomerne šokujúci moment, pretože teda rohový kop, no a ty si to spomenul, že je zlá komunikácia? Áno, za mňa áno, pretože keď sú traja hráči na prvej žrdi, dvaja tam stoja a tretí tam príde slovanista. Trnovský, dobre, je to v malom vápne, ide do toho, chce boxovať, ale tam bol skrumaštier a už keď tam ide, tak musí zbúrať dvoch a tú loptu jednoznačne musí vyboxovať, hej, a trafiť. A to, že sa to odrazilo